Cieľom tejto edukačnej úlohy je oboznámiť dieťa s pojmom rozkazovacia veta a rozvíjať jeho schopnosť utvoriť rozkazovací spôsob slovies. Pred dieťa vyložíme edukačné kartičky. Na úvod edukačnej úlohy si môžeme spoločne s dieťaťom pomenovať ilustrácie, ktoré sa nachádzajú na edukačných kartičkách a následne z nich dieťa vyvodí písmeno, ktoré je znázornené v ilustrácii. Z druhej strany edukačnej kartičky prečítame dieťaťu básničku. Keď už vie dieťa čítať, prečíta si ju samo. Po prečítaní básničky z nej vyberieme slovesá, ktoré dieťaťu na edukačnej kartičke počiarkneme. Úlohou dieťaťa bude vytvoriť z týchto slovies rozkazovací spôsob. Napríklad držala, drž, zabáva, zabávaj, letí, leď. Dieťa upozorníme na klesavú melódiu vety a umiestnenie výkričníka na konci vety. Staršie deti môžu vytvorenú rozkazovaciu vetu prepísať do zošita. Dieťaťu súčasne vysvetlíme, že rozkazovacou vetou niekomu niečo rozkazujeme, prikazujeme alebo zakazujeme. V tejto súvislosti poukážeme na medziľudské vzťahy a nevhodnosť takéhoto panovačného správania voči svojim kamarátom alebo spolužiakom.